Po dobrej skúsenosti s autoservizom Omega chcete ostať ich stálym zákazníkom a preto máte záujem zaregistrovať sa na ich webovú stránku. Tu mám prihlásenie. Si tu nový? Áno, som tu nový. Tak sa pridám. Mám to vyplniť? Áno. Asi hej. Tak to meno. Heslo. Ako to ide? Registrácia bola úspešná. S príchodom zimy ste zistili, že vo vašom aute nefunguje kúrenie. Použite stránku Autoservice Omega, aby ste sa so svojím autom objednali na opravu tejto poruchy. Keďže v práci končíte o 14. hodiny, zvolte si termín tak, aby ste to stihli. Zároveň vás zaujíma dĺžka trvania opravy, pretože o 17. hodiny už máte naplánované kino, kam potrebujete ísť autom. Dobre, takže potrebujem otváracie hodiny. Kontakty. Otváracie hodiny sú o 7 do 17.00. To je dobré. Potom servis. Vyberte značku vozidla. Spodu. Media. 6%. Službu. Nie. Nenájdem. To je iné. Voľný termín. Potrebujem po druhej. Tretí scenár. Pri poslednej objednávke do servisu ste sa po dobrej skúsenosti zaregistrovali. Na sídlisku, kde bývate, sa objavilo niekoľko prípadov vykradnutých aut a preto si chcete dať svoje auto zabezpečiť alarmom. Zároveň si chcete dať auto prezrieť, pretože sa 5.12. chystáte na dovolenku do zahraničia. Navštívte stránku Autoservice Omega a objednajte sa tak, aby ste to stihli ešte pred prácou, kde začínate o 11. ráno. Poviem vám prihlasovacie údaje. Karol Baran, spolu, zavináč gmail.com. Heslo je password.
zaregistrovaný. Objednávka servisu. Prehľadka vozidla. Sem. A ešte montáž autoalarmov. Dobre. Takže na dovolenku ideme. Dovolenku idete 5.12. Ešte predtým toto potrebujem. A po robote idem na 11. Takže 7.00, aby som to stihol. Dobre.